Kámo, skoro jsem to posral. Skoro jsem to, po toto. Další slider. Haló? Tu jsem bol jako, čože jde? Au! To bolelo! Kokso, ja som jaký marný. Dobre. Moja benička. Bolo to po mne strýla. Ty kokso, to jak je možné toto? Ďakujem. Tu kolo, ty čo máš, hej? To je fajn. Náboje. A ja chci toto. Kámo, si sa prepočítal nejako, ne? Čo tu máme ešte zaujímavé, tieto sto dole? Ďakujem. A ešte tu máme voľako. Ty kokso. Okej. Brokovnica by chcela vymeniť. Jatatatata, ďakujem. Ja si jem štrilať. Počkaj si. Ďakujem. Nie. Sorry kámo, padám dole teraz, nemám čas na teba. Dobre. Vyskočiť. Kočko, výborné. Hej, počkaj, veš, toto likviduje a minial si drahocenné náboje. Čo, neviem, dopálne, dobre. Kámo, utekaj! Ty kokso! Kde bol, však som ho vôbec nevidel. Toto, že ich ne... a jen sú.
Kde si? Kámo, dobre som mu vybabral. Díky. No. Jeden. Kde jsi? Druhý. Odkal ma trafil, vôbec som ho nevidel. Ze vzduchu! Takže ze vzduchu si ma trafil, hej? Sralo, poď sem. No, keď tie hračky, ktoré by som tu... Ale! Počkaj si! Výborné! Pěkné! Ajaj. A jsme plně vyzbrojení. Ale... Lekárnička. A, tu máš. Kde jsi? A já nemůžu volat, čo normálně. Kámo, to je okolo mě lítá. Aspoň som ti dal zabrať. Kde? Ale... Nevinde ti to. Tak ale! Môj ruši je dvoj! Vidím len, kde sa... Bo... Výborné. Pozdí teraz. Ty kokso! Dobre. No poď. Okej. Kámo, troška si sa precenil, nie? Že by som ťa vyskúšal hneď? Ha! Kámo, to bolo také... Ale...
Koliko, ti kokso se mu ostávalo? Fajn. Dobré. Jú, to muselo nasrať. Až tu volado po mne pálí. Tak. Ha! Ty. Nevidím. Kámo. Dole. Paradiška. Hej. Beroha, potřebuje se vyhlubat, beroha. Paradička. Šani, čo si stěl? Počkaj, já si vyzbírám náboje. Ty kokso! Pekné. Dobré. A tu sa strílá. Takže dávaj. Kámo, já jsem jaký marný. No dobré, máme tu skejta, takže zobereme si skejta a ideme. Kámo, a ještě mi vysvětlíte, jak se s tím šoferuje. To čo si skúšal, kamarád? Je zima, veľa munície, ďakujem. Dobre, ďalší. Kde si? OK, dole.
Aha, pozri, mírim na něho a nič. Na. Som to očul. Je tu vůbec vola, do volade. Kde si ty šmejt? Schovaj sa! Tam je hore. Dost. OK. Může být. Jsi tu? Alebo si zebral roha? Zebral roha, náboje mi tu nehav. Díky, kámo. Budem ti vďačný za každý nábojček. Dobré. Chudák. No nevadí. Může být. Daj mi toto. A ještě by som chcel čo? Nemám nabité, klasika. Nabi. Nemáš náboje. Není dobré. Nevadí. Dobijeme všetko. Má sledoval, určitě má sledoval. To bylo voláké jednoduché, se mi až nepáčí. Pojď sem. No tak. Mám len 13 nábojov, takže ich nesmiem vyplitvať len tak. Troška ťa navábíme. No kde si? Očúvaj ma. Pojď sem. Kde si? Ja ťa tu nebudem naháňať. A, počkaj. Ty kokso! To za len tak nepodarí toto. Naraz. Kámo, ten nás uprata v obidvoch. Si seknutý. To bylo jednoduché. Kde si? Kde si? Dobré můj. Dobré. Se budu hrát. Kde jsi? Fajn. Aj. Fajn. K
Kámo! To by dalo zabrať. Může být. Kokso! Dobrou hlavu mi dal. To nechcem. Strílate. Jo, vy jste hore, chlapci. Dojď. Kde jsi? Kámo, tak dvoja na jedného, tak toto ma poser. Lacné víťazstvo, velice lacné. Bude mať nejakú zabavičku, alebo jako? Bude to niekto? Okej, takže... Chlapče, mal si turetku, ale nepomohla ti. A turetku mám aj ja, takže... A som vyzbírame náboje, ty sa budú hodiť. Tak, kokso, toho som si ani nevšimol. Ale... Bože! Tak ale... Kokso! Tak toto bolo rýchle. Ot... Ty kokso! Tak ale... Preč? Tak ale utek... Ty jsi mrtvý? Ano, tu se plazím. No. Ty mrtvý, ne? Nějaký dobré. Naserím jich trocha. Ale! Pojďme si pokecať, kámo. Potem. Potem. Hej, kde ho bereš? Pojď rýchlo, rýchlo, obhybuje ho. Dočkaj, ja si idem pokecať. Potem. Hej. Jaj, ty si vždy vybereš také najlepšie místa. Áno. Poď hore, abak.
Pod do toho kliknu, pod do toho kliknu, Abaka, Abaka, do kliknu. Očka, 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 kde je? No. Ještě je, zo dvoch trám jsem tu dostal. Repi, pojď do kliku, pojď do kliku a užiju ma, do kliku, pojď. Tak jsme dead. A už tu strývajú po mne, ale. Čo? A ide si zlomí nohy. Poď ma oživiť, ja som skočil ze stromu, do ryti. Ideme na čo si hovoril? Nechod na nich, a bože nechod na nich, bo dobrý hud. Ah, jaj. On má zlatu. Ide zle. To je ten, čo ma vabil. Máš ešte mŕtvy. Ja som momentálne, poď, daj ho. O, áno. Ide ke mne. Tak ale! A oni sú tu vatery. Kámo, tak to si robíš prdel. Dal ma dole. Ti robíš randu, že ťa labili. Ja? Dole? Obi dvoch si dal? Na. Počkaj, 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 počkaj. Nedal? Toho som si nevšimol. A tu boli dvaja! Ja som dead. Vlastne nemal zbraňa, ale už čo na mňa. On je low. Inak. Čo je? Za tebou je. Ty koco! Dobre, môžeš dať ready. Je, yeah, čo tam máš. Ty koco, jak išiel na mňa. Zezadu. To čo bolo? Ako čo robili? Už to sú rovno medzi nich. To je dobré rovno, jo? Kde ich máte? Koco! Kucu! Ty robíte frant, no? Tak když jsi nebyl s náma, ty musíš chodit s náma. Jdeš. Ty to nás dají dole, to nás vybiju. Dal si jedného, Repi? Či já brta? Som přišel akurát na návštěvu. Sorry, chalani. Upratal jsi? Nie. Já nie! Toto možné! Že? Obi dvaja. Já jsem myslel, že se mi otevře padák jako. Tam ne. Pojď, jdeme si pokecať. Jo, kámo. Dobrý, chalani. Taky jsi si zlomil hlad jako já. No, ano. Máš toho posledného? Já jsem si dolámal nohy, zase jsem strbal ze stromu. Kurník! Po mně ide nějak... No, já si mrtvý sa mi zdá. Ty si spadol ze schodov. Vabili ťa? Ty si... Ešte sa tu plazím. Ale tu je pri mne. Jo, ale musíš sa snažiť. Tu je pri mne. Tebe nemôžem.